Ja som, ako ste si mohli správne všimnúť, informatik a ja neviem, čo budem o tých ženách hovoriť. Ako... Ja im neverím. Ja proste neverím softveru, ktorého zdrojový kód nikto nikdy nevidel. Jak toto mohlo ísť do produkcie? Bolo tam taký... Nie, odzaj, bolo tam taký AB testing, že... Alebo, vieš, normálne, že... To je, ja som binárny človek, hej? Pre mňa je, že áno alebo nie. Žena má tiež... Žena má tri stavy. Áno, nie a možno, ktoré úplne náhodnú vec znamenajú, hej? Lebo raz je áno, áno, raz je áno, nie, a raz je áno, možno, a potom aj možno je raz nie, a raz áno. Ja som si na to robil excelovskú tabulku. Vieš, čo mi vyšlo? Ja som po roku mal dokonalý generátor náhodných čísel. No tam, keď som dal áno, mne tam náhodné, no, strašné. Ale no, to ženy, no, ja... Čo som? Ja... Nie, čo viem o ženách, hej, čím som sa stretol, takže ich boli hlava pred sexom. Ja už to chápem. Mňa tiež boli hlava pred sexom. Ja keď chcem mať sex, tak pol hodinu nafukujem. A... Ja sa bojím, že mne aj niekedy praskne žilka v hlave. Ale už som to začal robiť prakticky, už nafúkujem len hlavu, to mi stačí. To sa zase rýchlo naplní, ale nič, ale zase praktické. Hej. A nie, normálne aj tá nafúkovacia tiež má svoje dni raz do mesiaca musím vytlačiť k zubnú pastu. No. Ja som informatik a ja to mám ťažké so ženami. Ja to mám ťažké, lebo... Ja neviem klamať. Ja mám takú vlastnosť, že ja neviem klamať. Hej. Ale sú tu nejakí moji ľudia informatici? Nie. No, jak sa bal prihlásiť, tak pozrel na ňu. Nie. Máme to ťažké, lebo my nevieme klamať, lebo ja, keď nie raz ten server nejde, tak ja nemôžem tvrdiť, že ide, hej. Ja neviem ojebávať, hej. Nedá sa, hej, proste. Ja nie som kokot právnik, že poviem, že to ten G-čkový Mercedes nikto nešoféroval, hej. Lebo podľa platnej legislatívy sedeli tam dvaja, čiže žiaden z nich nešoféroval, hej. Ja som informatik, ja nie som kokot právnik, ja si tamto inak predmeno nenapíšem, keď ho nemám, vieš. Stratila sa rigorózna práca v Bystrici, hej.